Po úspešnom vstupe do extraligovej nadstavby ostali popradské basketbalistky doma. V sobotu tentokrát ale vyzvali v aréne priamého konkurenta v boji o piatu priečku, a to silný Šamorín. Po víťazstve 70-37 nad UMB Banská Bystrica si basketbalistky BAM Poprad brúsili doma zuby aj na najväčšieho rivala zo Šamorína. Naše baby sa do súpera od začiatku zahryzli a dokázali si vytvoriť sľubný náskok, lenže o ten zakrátko prišli a do vedenia ešte v prvej časti išiel Šamorín. Bolo to tesné, ale prehrávali sme o dva. Rozbehnuté Šamorínčanky nedali Popradčankám dýchať, ale basketbal sa musel divákom, ktorí sa do arény dostali v prvom polčase, páčiť. Hralo sa rýchlo na obe strany a stále sme museli doťahovať stratu. Tá bola po 20 minútach štvorbodová. Po obrátke to nebolo zo začiatku strelecky oslnivé z oboch strán, ale niečo predsa len popadalo súperkám. Domáce ako si márne hľadali cestu do koša, hrali aktívne, ale stále sa trápili. Rozdiel o 13 bol po troch štvrtinách problémom. Bampáčky nemali čo stratiť a vsadili všetko na jednu kartu. Pozvoľ na chvíľu skresávali stratu a snažili sa s výsledkom niečo urobiť. Bol to ťažký boj až do konca, ale nad sily domáceho družstva. V dôležitom súboji o piatu priečku Poprad napokon prehral so Šamorínom 57-67. Určite sme chceli napraviť reputáciu, hlavne z toho prvého zápasu ligy, čo sme tu zaváhali. Aj keď Poprad nedal kožu ľahko, jak by som povedal, že viackrát sa vrátili do zápasu, ale som strašne rada, že sme to aj mentálne zvládli, a keď sme mali aj ťažké chvíle, tak sme sa z toho akože poučili, postavili sa a natiahli zase ten náskok. Na Šamorín sme sa dobre pripravovali, sme rozberali ich akcie. V útoku nám ale odišla strelba a veľa strát sme mali proste. 25 strát v takomto ťažkom zápase, to je, sa nedá vyhrať. Popradčanky majú pred sebou ťažkú sériu vonku. Pôjdu za Slovanom, Banskobystrickou UMBčkou i do Šamorína. Nadstavbu ukončia domácim zápasom až v sobotu 5. marca proti Bratislavčankám.